Čaute, vítam vás Manažeris. No a vítam vás pri druhej časti z hry Top 11 Be a Football Manager. No a dostali sme tu na nejaký ten darček. No a sú to morálne lekárničky. No a hráme dnes, ale pozícia v lige je 14, čiže katastrofa, takže musíme niečo spraviť s tým našim tímom, ale najskôr podpíšeme niečo na tokeny, teda takto, Nordeus. No a sponzorstvo, to máme iba Nordeus, takže asi tak. OK, skôr než zostav, tak toto vyklikáme, hop. Dobre. No a poďme teda na zostavu, tak už asi viem prečo, pretože, dobre, zapneme si takto, aby sme vedeli aj kto akú morálku má. Dobre, čiže spravíme to asi tak, toto ide sem, ako keby podhrotový útočník, hráme na 3 záložníkov, dobre, tu máme jedného stredného obrancu, druhého stredného obrancu, tu je útočník, takto, no, máme to tak, akurát on mi tu nesedí, tam potrebujeme DR-ko, dobre, to by sme asi potom spravili, ja ešte doplním morálky, hlavne tej základnej 11. Dobre, tak, dobre, no a ešte aspoň tu má, dobre, dáme to sem, ale ja mám vlastne 42 tokenov, takže môžem si kúpiť ďalšie lekárničky, pretože na to kliknem a tu kúpiť a mám vlastne 10 lekárničiek. Dobre, ešte doplníme, tak, dobre. OK, ešte si nastavím tieto ako keby šípky, hej, znamenajú, že či má útočiť, či sa má viac vracať ten hráč, alebo či má ostať na mieste. No a dám tu na útočníkov dopredu. Útočníkov dám dopredu, jedného z toho stredného záložníka dám dozadu, no a obrancov nechám tak, ako sú. Asi tak, dobre. Ja asi pôjdem na prestupy, tak. A skúsime nájsť nejakého toho DRK, aby sme mali kompletnú zostavičku. No, tu máme aj prestupy a tu si dáme DR. No, tu máme jedného za 27 minút. Dobre, takže prihodíme jeden token. Tak. No a tu nám ukazuje, že zatiaľ teda vyhrávame, no ale uvidíme. Za 27 minút sa všetko môže stať. No a teraz máme tu, takto si dáme. Jedného máme, ktorý má špeciálnu schopnosť, a to dribbler. No a ja to spravím tak, klikneme vlastne na brankára a dole máme, že žiadna špeciálna schopnosť, takže klikneme na to plusko, no a vybereme ktorú špeciálnu schopnosť chceme, aby ten brankár nacvičil, alebo hráč. No, čiže ja som dal takto, tu dáme zase nejakú špeciálnu schopnosť a tu už obrancovia majú iné špeciálne schopnosti. No a ja dám asi vzduchový obranca, tak. No a do stredu by som dal asi si tú stenu, nie? Stenový obranca, obranná stena, tak, obranná stena. Dáme toto, dáme aj tomu druhému. OK. Dobre. Tak, a
dáme ešte záložníkom, vlastne dáme všetkým. Tomu netreba, samozrejme, ten tu má, že dribbler, takže fajn. Tomu dáme asi tvorca hry, keďže je v strede. No, tu je tvorca hry hneď prvé. Ale naozaj ja to hrám aj cez tablet a tam to je dosť ľahšie na ovládanie. Dobre, tu si dáme, čo si dáme? Asi špecialista na rohy. Hej, dáme si špecialista na rohy. Aby sme mali aj také ono. Ale to samozrejme s tým treba viac robiť a hlavne teraz nemáme veľa tých zelených lekárničiek. Tu dáme asi všetkým dvom, že individuálny zakončovateľ. A vlastne tie zelené lekárničky slúžia na energiu, na zvýšenie energie teda toho daného hráča. No a tu to vlastne robíme, tu máme vlastne z tých tréningov, ktoré tu máme, preťažení, sprinty a tak máme vlastne, sa nám doplňa to modré a tu vidíme, že už má 1 z 50 nacvičené. No a keď tu dáme napríklad proťažení, tak vlastne sa ten modrý pruh trošku zvýši a keď to prejde takto, ako u toho našho brankára, tak by mal dostať plus 1 jeden vlastne cvik z tých 50, sa pozrieme hneď, tak nie, neviem prečo, nevadí, ale proste takto cvičíme ďalej, ešte vlastne tento vlastne je ten, čo je dribbler, čiže kebyže to hráte na tablete, tam si môžete odklikať, kto musí robiť a kto nemusí robiť dané cviky, takže tiež to je tam lepšie vymyslené, no ale nevadí. No, dáme takto sprinty, cvičný zápas, tak dáme proťažení, a ešte si dáme šprint, kým vlastne sa nevyčerpá energia daného hráča. No napríklad tu sa už vyčerpala pomaličky. No a dobre, poďme sa tu pozrieť. Tu postavím ďalšie veľké ihrisko, teda väčšie ihrisko. No. Dobre, poďme sa pozrieť do tej ligy našej slávnej. No a sme celkom dole. Máme 7 bodov, to znamená, že od 7. postupového miesta máme 9 bodov. Čiže to nie je nejak veľmi veľa. A čo sa týka, keby sme vyhrali tento ďalší zápas, tak poskočíme na 11. priečku. Čiže takisto v pohode výsledok. No a tu vidím prvý taký menší problém a to sú dresy. Keďže máme nejak dosť tokenov, tak pekné nové dresy, ale toto zatiaľ nie. No, tu máme vlastne národné dresy, ale tie si kupovať nebudem. Potom tu máme nejaké tie oficiálne dresy Borussia Dortmund, Realu Madrid a podobných tímov. Ale ja si vyberám normálne akciové ceny, akciové dresy. Tu máme prvé, ale mne sa asi páči ten lev. Dobre, tak ja si dám tento biely dres s čiernym levom ako vonkajší dres. Tak, vonkajšia sada. Na domácu sadu si dáme tento čierny s oranžovým levom. Tak,
Mne sa to teoreticky aj páči. Môžem sa pozrieť ešte na znaky, keďže máme 14 tokenov, ale tu sú asi trošku 25, 40, tu sú drahé, no. Tak asi nič, no. Nevadí. OK, ja sa ešte možno vrátim. Tu mám, dobre. A upravíme si stupenky, keďže môžeme upravovať, že koľko teoreticky by mohla stať stupenka. Tu je maximálne zatiaľ 14, keďže sme v prvom kole. A dáme si pohár 10. No, priateľský zápas dáme iba 3 žetoníky. Na mojom osobnom účte tam mám vlastne 150, už sa dá, takže za jeden zápas zarobíte nejak 10 miliónov, takže v pohode. A poďme sa pozrieť ešte na manažéra. Tu vidíme, že zatiaľ nám tam svieti iba ten predčasný odchod. No a tu vidíme strelci, zatiaľ mám 55 zo 100, aby sa mi vlastne vysvietila aj tá kopačka. No a tu sú tie náhodné ocenenia. No a tu máme kalendár, čiže aké zápasy nás ešte čakajú. No a ja ešte pôjdem toto dám automaticky tak priradiť. No a prišlo to. Vlastne jeden z našich hráčov sa zlepšil, čiže dostal o 1 hviezdičku viac ako mal. Takže to ma teší. A ja ešte vlastne pridám tie zelené, pretože o chvíľu nám začína nejaký zápasíček. Tak. Dobre. Čiže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite to oceniť lajkom, každý like poteší. No a vidíme sa pri ďalšom dieli, takže čaute.